pre vás znamená šťastie? Máte odpoveď na túto otázku? Celkom vyjasnenú ju nemal ani autor tejto knihy. Muž, ktorý chcel byť šťastný. Francúz Laurent Guinel, ktorý prázdninoval na Bali a vybral sa za starým liečiteľom. Len tak, zo zvedavosti, lebo o ňom veľa počul a chcel ho zažiť osobne. Stretnutie spôsobilo, že Laurenovi sa potvrdilo, čo sám tušil. Bol zdravý, ale nebol šťastný. Od toho momentu sa v knihe odvíja napínavý príbeh jednak dobrodružstva, odhalovania vlastného ja Laurena, ku ktorému ho múdry starec vyzýva, ale aj cez dokumentovanie kurióznych úloh a zadaní, ktoré posúvajú jeho zónu komfortu. Rozprávanie je inšpiratívne a pútavé, čitateľ sa veľa dozvie aj sám o sebe a o tom, čo mu bráni prežívať šťastie podľa svojich predstav. To, čo som na knihe ocenila ja, je všade prítomný odkaz nikomu nedovoliť, aby mi vravel, čo je pre mňa ťažké. Nikto predsa nevie lepšie ako ja sama. A slobodná voľba je o tom, že si sami vyberáme. Vrelo knihu Muž, ktorý chcel byť šťastný, odporúčam. Prehlbite si tak uvedomenie, v čo veríte a zistíte, či podľa toho skutočne aj žijete.